Žanka je tak usmiatá. Veselá, krásna žena. Ste vošli sem do štúdia, sa to tu rozžiarilo. Žanetka niečo pestuje možno. Alebo Žanetka sa... Akože myslím jogu, alebo... Jasne, tak, presne na toto sme mysleli všetci. Duchovne, že je... Prosto niekde s energiami pozitívnymi pracuje, myslím si, to už čokoľvek poviem, bude zle. Čokoľvek. Mysleli sme na duchovno však. Áno. No, díky, Vlado.